ale si na otulok. Ale hádam, už len bude dosť na túto zimu. A v sobotu, nedelu pôjdeš porávať. Tak rozmýšľam, že sa pôjdem poobzerať do Pažíč na tie Liptovské dni matky. Aha, to myslíš ten festival, čo ho voňak nazvali medzinárodný, medzietnický a ešte aj ekumenický? Joj, veru ten, čo bol vedovaný matke rodičke, matke ochránkyni, aj matke zemi. Ja nebám, pôjdeme. Hádam, tam nájdeme dačo z toho odkazu. A pozývam aj vás všetkých. Svadobné piesne, ktoré si o chvíľu budete mať možnosť vypočuť, zvykli spievať svadobčania v liptovských Sliačoch na dvore nevesty predtým, než išla na sobáš. Dámy a páni, privítajte folklórnu skupinu Sliačanka. Vážení rodáci, vážení hostia, vážení páni, milé dámy, srdečne vás vítame na programe folklórnej skupiny Sliačanka. Program bude venovaný vám všetkým, no Sliačanka ho chce mimoriadne venovať dvom osobnostiam, ktoré boli dlhé roky jej súčasťou. Pani Blažene Mihulcovej a pánovi Ľudovitovi Ondrejkovi, ktorí v tomto roku oslávili významné životné jubileá. Na úvod vám predstavíme zvyky, ktoré sa viažú k jarnému obdobiu, kalendárneho roka.
V prvom programovom bloku Sliačanka predvedie májovnícke tradície, tak ako sa zachovávali v Sliačoch. Autormi programu sú Marián Jacko, Alena Balážecová a Jana Veselovská.
Keď je už tá žitárka, či všetko politkovala, tak ako treba. Všetko majú politkovala. Krapňová, pečenou, praženica úzbená, všetko je to. No súca si, darmo. Tak ako treba, ako má za úlohu mať richtárov a majú počuť. Ženy, neotrávajme a poďme, aby sme mali miesta na muzike. Poďme. Veru, poďme, budeme pri štene štať, ani že sadnú nebude. Aby nám vedeli tí ľudia spomínať. Zasadil som až do rizime, dajže Bože, že sa mi ho príjme, dajže Bože, že sa mi ho príjme. Muzikanti, a čo ste stíchli? Čo spievate? Hrdle nápisko, treba popremášať. Dajte tak prepáčiť. Ak jeden ešte včera si mlieko čísal a teraz si hrbom a kôle. Máš to neči vedieť, čo? A nie je nička. Išiel. Hej, Piku. Počúva tento korva, si banku nie, že ti ho ukradnú. Poď to robiť takú korvu. To je antiš mi na dnešnej si. Nerobil, vlastne mi už rozhodnuli. Ja som si ho ruku prikázal. Dajte sa, aby ťa ho neukradli, dobre si ho prijať, lebo mám, vieš, čo robiť sa to stálo. Váš líder, ktorý viac. Zabudol si na tie slova, čo mi slúbúval. Zabudol si na tie slova, čo mi slúbúval. Slúbúval si mi na tele i na duši. Slúbúval si mi na tele i na duši, že sa naša verná láska nikdy nezruší.
Frajeroška moja, zaplatíš mi za ne. Frajeroška moja, zaplatíš mi za ne. Jak ma nie wykluczysz, powiem Richtarowi. Myśmy samodlili k svatemu obrazu, hej, aby nam Bóg dał frajerov odrazu, hej, aby nam Bóg dał frajerov odrazu. Vážení diváci, videli ste program Ej máje máje, zobrazujúci zvyky, ktoré sa konali v 1. alebo 2. májovú sobotu, kedy od rána chodili májovníci po vyberaní po dedine. Mládenci so spevom vošli do každého domu, žartovali a pozývali na muziku. Domáci ich za to obdarovali vajíčkami, slaninkou, klobáskou i peniazmi a mládenci šli ďalej. Na príchod májovníkov potom všetci čakali večer na muzike. V
Folklórna skupina Sliačanka sa s týmto programom úspešne zúčastnila na rôznych súťažiach a získala zlaté pásmo na regionálnej súťaži v Liskovej a návrh na postup na krajské kolo, zlaté pásmo na krajskej súťaži v Nížnej a postup na celoslovenskú prehliadku a tiež strieborné pásmo na celoslovenskej súťaži vo Vranove nad Toplou. Poprosím veľký potlesk. V ďalšom bloku zaznejú prekrásne sliačanské piesne v podaní ženskej speváckej skupiny. Potom na heligónkach zahrajú a zaspievajú naši talentovaní hudobníci Nela Oravcová a Matúš Gejdoš. No a v tejto chvíli sa už započúvajme do spevu žien zo Sliačanky a v ich podaní si vypočujeme Trávnice. Joj, moja biela rúka,
golierom, starodávnych frajerov. Mladí, dajte Dušanovú do Miterovú. Popostov, kočík na školia. Kocúr z mačkových rása, kocúr z mačkových rása, ich rása, a je útonány diváko. Keď som vyšiel do škola, odpadla mi poškola. Keď som vyšiel do škola, odpadla mi poškola. Okolíčka ocelová, podaj mi ho moja milá. Okolíčka ocelová, podaj mi ho moja milá. Ja by ti ho podala, ty sa koňa nebala. Ja by ti ho podala, ty sa koňa nebala. Ale že som maločička, nedostanem na koníčka. Ale že som maločička, nedostanem na koníčka. Na koníčka vraného, nedostanem na neho. Na koníčka vraného, nedostanem na neho. Ale že som maločička, nedostanem na koníčka. Lebo že som maločička, nedostanem na koníčka. Z Jažanského kostolíčka vyletela lastovička. Z Jažanského kostolíčka vyletela lastovička. Preletela sestry dvory, tvoje milej do komory. Preletela sestry dvory, tvoje milej do komory. A tvoje si nabila a na stene žablina. A tvoje si nabila a na stene žablina. A v tej ruži Janko leží, Anička mu hlavu dročí. Sliačanka, tak ako v minulosti, aj v súčasnej dobe často účinkuje na podujatiach, ktoré usporadúva obec a organizácie pôsobiace v obci, ale najmä reprezentuje liptovské sliače po Slovensku i v zahraničí. Aktuálne je aktívnych 35 až 40 členov súboru vo veku od 15 do 75 rokov. Okrem javiskovej prezentácie sa sliačanka zameriava aj na udržiavanie zvykov a tradícií v obci počas roka. Príležitostne usporadúva fašiangy, vynášanie murieny, jánske spevy, vianočné programy a spievanie na svadbách i pohreboch. Počas svojho trvania vždy úspešne reprezentovala rodnú obec aj Slovensko a šírila dobré meno sliačov doma i v zahraničí. Vráťme sa však trochu na začiatok. Folklórna skupina Sliačanka patrí medzi najstaršie a najznámejšie kolektívy na Slovensku. Vznik sa datuje do roku 1932, kedy pani učiteľka Bronislava Kubánková založila tanečno-spevácku skupinu, ktorá účinkovala v divadelných predstaveniach. Kultúrne bohatstvo Sliačov vtedajšiu riaditeľku ľudovej školy veľmi nadchlo a život v obci ju očaril. Bronislava Kubánková sa narodila 23. novembra 1901 v Ludrovej pri Ružomberku. Do Sliačov prišla 1. augusta 1932. Pani riaditeľka svojím pôsobením v škole aj v obci priniesla veľké oživenie kultúry. Okrem pedagogickej činnosti režírovala viac než 30 divadelných hier, pripravovala folklórne vystúpenia detí, mládeže i dospelých. Pripravovala hry z dedinského prostredia s prezentáciou sliačanských piesní, tancov i krojov. V
V ďalšom bloku sa vám predstavia dievčatá a ženy s tancom Do kolesa, keď som pásla húsky. No ešte predtým venujme krátku spomienku vzácnej žene, pani Bronislave Kubánkovej. Ako učiteľka som všetky ich zvyky, piesne, ktoré som od nich počula, využívala na to, že som deti učila tej ich piesni rozumieť a učila som ich láske ku tej ich svojeti, to, aby mali radi, čo majú doma. Po vojne sa zmenil celkom spôsob života. Menej sa spievalo, viacej do roboty chodili už potom do tovární ľudia. Ale pretože sme my mali detský súbor od samého začiatku, ako som sem prišla, a robila som aj s dospelými, síce tak z času na čas, nie pravidelne, tak sliačanská pieseň neodumrela. Tá aj ďalej žila. Všetci tí, ktorí sú dnes známi, že preslávili sa tým sliačanským tancom a spevmi, boli moji žiaci. Súbor detí i dospelých som viedla iste 30 rokov. 30 rokov, to môžem povedať. Potom prišli mladší, prevzali štafetu a súbor detský i dospelých žije ďalej. A ja mám z toho veľkú radosť. Zaviazlo mi jedno do blata a ak mi
od začiatku svojej činnosti bola známa aj mimo rodnej obce. Vystupovala v Ružomberku, Martine, Dolnom Kubíne, v Bratislave a v roku 1948 na celoštátnej výstave v Prahe. Spolupracovala pri nakrúcaní slovenského filmu Varuj. Folklórna skupina zo Sliačov vynikala nielen pestrosťou svojich krojov, ale aj bohatstvom ľudových tradícií, ktoré prezentovala v rámci svojich vystúpení. Počas aktívnej činnosti sa vo vedení skupiny vystriedali viaceré osobnosti. Zakladateľka Bronislava Kubánková, umelecký vedúci Vojtech Litva a Blažena Mihulcová, organizační vedúci Štefan Kubačka, Pavol Sleziak, Jarmila Grajciarová a Ján Litva. Dlhoročným spolupracovníkom a odborným poradcom bol rodák zo Sliačov, doktor Kliment Ondrejka. Za takmer 92 rokov aktívnej a úspešnej práce sa vo folklórnej skupine objavilo veľa vynikajúcich interpretov, spevákov, tanečníkov i muzikantov. Folklórna skupina získala mnoho ocenení. Medzi najvzácnejšie patrí Európska cena za ľudové umenie z roku 1976. Spomenúť treba aj viaceré úspechy na regionálnych, krajských i celoslovenských súťažiach folklórnych skupín, nositelia tradícií. Medzi významné úspechy za posledných 20 rokov patria aj viaceré ocenenia solistov, tanečníkov z celoslovenskej súťaži o Šafovú ostrohu v Dolnom Klčove. V roku 2018 oslávila Sliačanka 80. narodeniny. K narodeninám súboru ako darček pripravil tanečník Marián Jacko blok regrútskych piesní. Vtedy ani netušil, akú pozornosť si získa táto tematika u hostí a členov súboru. Predstavenie ich inšpirovalo k novému programu, na ktorom sa okamžite začalo pracovať. Pán Jacko zisťoval a spisoval informácie a v máji 2018 bol na svete nový program s názvom A keď prišla asentírka, ktorý predstavuje piesne, zvyky a obyčaje spojené s odvodom rekrútov pred odchodom na vojenčinu. Tematika očarila aj porodcov na súťažiach a Sliačanka si odniesla zlaté pásmo na regionálnej súťaži v Liptovských Sliačoch a postup na krajské kolo a taktiež zlaté pásmo na krajskej súťaži v Liptovskom Mikuláši a návrh na postup na celoslovenskú prehliadku. Veľký potlesk pre nich. A v tejto chvíli naživo folklórna skupina Sliačanka A keď prišla asentírka. Ty to máš, ak? Pochválen buď, pán Ičisus, pán Richtár. A čože si nám doniesol? No ako písmo úradu vám prišlo. Ukáž to sem. Vítajte. Hop. To sú karty pre mládencov na asentírku. Janko, počkaj. Povedz dačo novo, čo si otvoril? Ja? Čo ja viem, ty si Richtár. Hej, vieš čo? By som mi do hum na blesku drevu. Zhorelo do tla? Do tla, všetko. A tie jahňatá sa ti držia? Čože dnes? Ty máš jahňat, to nedá humne. Keby si bol videl v útorok, predvčerom. Celá roveň, všetky dôchodky mi jahňatá naháňali po ulici. A ja som bol mimo. Janko, počúvaj. No, idem ja, s pánom Bohom. Ale počkaj ešte, na cestu. Tak, modr. Ešte, že nefajčíš, lebo mám toho všetkého, tu nás neuč fajčiť. A čo som bral ten pohárik? Tak, s pánom Bohom. S pánom Bohom. Janko, poď toto zaniesť bubeníkovi, nech to dá vybubnúvať na dedine.
Dáva sa na známosť všetkým mládencom, narodeným v roku 1907, aby si prišli k Richtárovi dneska po svätej omši prebrať kartu na asentír. Odchod do kasárni bude zajtra zavčas rána. Tak nech sa všetci pohotujú, aby sa na takoho nečakalo. To sa dáva na známosť. Ja pôjdem za Svákom Pavlovie. Má najkrajšie konie so spiežovcami. A možno mi aj uleje. A moja mať vie robiť najkrajšie rúže koňom na chomúty. My zase naviažeme stužky na jedliniak a aj stromky pôjdeme narúbať. Tak. A Matúš nám zahrá na harmonike. Ide. Sliačanskí mládenci, všetci na vojnu pôjdu, pred obecným domom státi budú, tam si oni osy ťahať budú, pred obecným domom státi budú, tam si oni osy ťahať budú. A komu sa vyťahne ten raný kôň, prvý na vojnu pôjde. Komu sa vyťahne listok bielý, ten ostane doma pri materi. Komu sa vyťahne listok bielý, ten ostane doma pri materi. Mládenci, sadajte na vozy, aby sme neskoro neprišli na asentírku. A nepíte moc, aby ste si hambili narobili. A ja vysím rukovať na krajinu Slovensku. A ja vysím rukovať na krajinu Slovensku. Vysím preukázať regulu vojensku. Vysím
čakala, za 2 ročky ho čakala. 2 ročky sa už minuli, 2 ročky sa už minuli, išlo dievča na maliny, išlo dievča na maliny. Nevidelo tam nikoho, nevidelo tam nikoho, len vojačka jediného, len vojačka jediného. On sa jej začal pýtať, on sa jej začal pýtať, či sa niekde vydávať, či sa niekde vydávať. Ja sa vydávať neidem, ja sa vydávať neidem, ja milieho čakať idem, ja milieho čakať idem. Ja sa vydávať neidem, ja milieho čakať idem, ja milieho čakať idem. Dávej regrútom Ezerio, všetkým, na mňa. Keď na neho tak dvakrát. Regrúti, takto vám vymerali podľa toho, koľko máte gruntu. Míšo ide na 8 mesiacov, lebo majú 6 hektárov pola. Janovi umrelý otec, ten pôjde na 4 mesiace. Ostatní po 12. Kristán, a dovolíte nám vlastnú muziku došikovať, že by sme si ešte dievky povyklúcali? Nedovolím. Ale sa to neodejte. Minule som vám dovolil a ešte som aj ja skoro po papuli dostal. Ešte raz chcete, ale dneska ak sedieť. Ale si sa dneska do Richtára. Pekne ti uravím. Ale veď už ste mohli. Dobre, dovolím, ale len do polnoci. Ja poviem materi, nech volá čo narichtuje a vy sa zatiaľ poskladajte na muzikantov. Oh
Zárka málo máš, nedávaj na rováš, hej, rováš sa ti stráti, kto ti ho zaplatí. Hej, rováš sa ti stráti, kto ti ho zaplatí. Rodomerskí páni dívajú sa zdáni, hej, že povieho šuhalička, hej, na vojnu zapáli. Hej, že povieho šuhalička, hej, na vojnu zapáli. Bohatého škoda, moja, daj za mňa 100 zlatých, nedaj mi obliekať tie vojenské šaty. Bola som veselá, už nebudem taká, keď môjho milého stali sa vojaka. Šejhaj, keby ja nemala frajera vojačka, šejhaj, keby ja nemala frajera vojačka. Ešte raz prídem, dievča, do vás. Ak ťa nedajú, zverbujem sa zaraz. Ak ťa nedajú, zverbujem sa zaraz. V našej dedine takto bubnúvali, že všetkých mládencov za rekrútov vzali. Rekrúti, Kristus Pán sa smúti, smúti sa za vami, že ste rekrútami. Zašuhaj, radšej sa obec, ježen, zašuhaj, radšej sa obec.
mesiac svieti, na pomažu lekárovi Vánoc nevidno, zabavila to svetlo. Vánoc nevidno, zabavila to svetlo. Hej, ľudí, treba sa vám poberať. Ráno odchádza mašina z teplej. Vážení diváci, končí sa vystúpenie folklórnej skupiny Sliačanka. Počúvali ste prekrásne sliačanské piesne a videli ukážky z programov Ej máje, máje, Do kolesa a keď prišla asentírka. Námet, scenár a prípravu dnešného programu si vzali pod palec pani Alena Balážecová a Marián Jacko. Nefunguje technika. A programom vás prevádzala Miroslava Mudičková. Ďakujeme pekne. Na záver by sme sa s vami chceli rozlúčiť tak po našom. Žartovné rozkazovačky majú najdlhšiu tradíciu v rámci diania oslav a podujatí v dedine. Vtipné, niekedy až šteklivé texty plné humoru rozosmiali prácou unaveného človeka a dodali mu veselej nálady a chuti do života. Veru tak, a ako sa u nás vraví aj vravelo, čo je v piesni, nech sa kliesni. A preto, veru, že mi zahraj
Šrista strapatý, veď ja zaplatím, keď pôjdem s prasatým, veď ja zaplatím, keď pôjdem s prasatým. Ťuhu! Nechcem hoväziny ani bravčoviny, len takú ženičku, čo dvíha periny. Otec môj, málo si ma prestal, ja som voľký prepil, ty si dievča prespal. Či opačne? Ty si voľký prepil, či ja? Ja som voľký prepil, v drobnej ďateline, ty si dievča prespal v susednej dedine. Hoci som ja starý ako Matuzálem, ale veď tej žene, u ktorej si láhnem. A to sa mi vtáča toľka vytríslo. Podaj ťažu hajkohu z pečená kopla, keď si mi povedal, že som ešte sopla. Či kozáčica všetko jednej srsti, ktorá dievka nedá, nech si drží v hrsti. Aká si ty moja milá, aká si ty hodná, máš na riti brmbovčeky ako švabka drobná, mám na riti brmbovčeky ako švabka drobná.
pekne, folklórnej skupiny Sliačanka, váš potlesk im zaslúžene patrí. Nie je nič lepšie ako ten vypýtaný, no ale takto to proste bolo, lebo skončili sa rozkazovačky a už aj išli smerom do backstageu, kde ale ten potlesk určite počuli a určite ich potešil. Tak im veľmi pekne ďakujeme za to, že takýmto krásnym spôsobom otvorili gala program dnešného druhého dňa 14. ročníka nádherného podujatia Klimatiku Liptovských Sliačok. No a samozrejme treba povedať, že tento folklórny festival by nemohol vzniknúť bez podpory partnerov a sponzorov. A teda chceme tým pádom poďakovať